sobotu 29. októbra odohrali žiaci HK Bulldogs zápas 8. kola. V práve prebiehajúcej sezóne hrajú novomestskí Bulldoci Moravskú ligu starších žiakov, aj keď vekovo patria ešte do ligy mladších žiakov. V spomínanej lige hrajú okrem moravských družstiev aj dve rakúske družstvá z Viedne. V poslednú októbrovú sobotu si teda naši žiaci zmerali sily s jedným z nich, s družstvom HC 48 Viedeň. Zápas sa odohral v Albert Schulz hale vo Viedni, kde sa konal aj svetový šampionát v roku 1996. Zápas sa začal pre Bulldogov výborne, keď sa už v 4. minúte ujali vedenia 1-0. Viedenské Tigre však stihli ešte do prvej sirény vyrovnať na 1-1. Útoky sa striedali na oboch stranách a aj skóre bolo takmer stále vyrovnané. Domáci hráči to ale miestami preháňali s tvrdosťou, na čo doplatili niektorí naši hráči s raneniami. Rakúski rozhodcovia však takéto zákroky netrestali. Naopak, Bulldoci dosiahli regulérny gól, ktorý nebol uznaný a strelec tohto gólu bol nepochopiteľne vylúčený. V druhej tretine padlo najviac gólov, keď viedenské Tigre skórovali až 5 krát. Naši chlapci nevyužili veľa dobrých príležitostí a podarilo sa im dať iba 3 góly. Mladí Bulldoci sa nevzdávali a nepriaznivý stav 4-6 po druhej tretine sa snažili ešte zvrátiť, aj keď si boli vedomí, že súperoví hráči sú v priemere o 2 roky starší. Dráma vrcholila v závere stretnutia. Domáci hráč bol vylúčený, Bulldoci si vybrali oddychový čas a pri početnej výhode dosiahli 2 minúty pred koncom kontaktný gól. 24 sekúnd pred koncom stretnutia ešte odvolali brankára, ale vytúžený vyrovnávajúci gól sa im už vsietiť nepodarilo. Konečný výsledok duelu HC 48 Viedeň, HK Bulldogs 6-5. Oba týmy si za predvedený výkon vyslúžili potlesk ako od viedenských, tak aj od novomestských fanúšikov. Teraz už aj veľká Viedeň vie, že v malom Novom Meste nad Váhom sa hrá žiacky hokej na dobrej úrovni. Juraj Oríšek, televízia Pohoda.